Československá republika vstúpila do roku 1939 v oklieštenej podobe. Južná časť Slovenska až po Košice pripadla Maďarsku. V snahe ratovať územnú celistvosť štátu urobila československá vláda niektoré nešťastné kroky. Odvolala slovenskú autonómnu vládu na čele s Tisom a vyhlásila stanné právo. Tento tzv. Homolov puč nahral Hitlerovi do karát. ...13. marca bol Tiso pozvaný do Berlína. V rozhovore vyslovil Hitler ultimatívnu požiadavku. Buď sa Slovensko odtrhne od Československa, alebo ho nechá na pospas Maďarov. Po návrate Tisu z Berlína 14. marca slovenský snem odhlasoval vznik Slovenskej republiky, slovenského štátu. Marca bol do Berlína pozvaný aj prezident Hácha. Hitler mu oznámil, že v najbližšom čase nemecké vojsko obsadí Čechy a Moravu. Hácha podľahol nátlaku a súhlasil s okupáciou. V tom istom čase obsadzujú maďarské okupačné vojská s Hitlerovým súhlasom Podkarpatskú Rus. Maďarsko a Poľsko vytvorili novú spoločnú hranicu. Marca nemecké vojská obsadili Čechy a Moravu. Na okupovanom území vznikol protektorát. Hitlerov sen o rozbití Československa sa naplnil. Prvá Československá republika zanikla. V júli 1939 bola prijatá Ústava Slovenskej republiky. Oficiálne pomenovanie Slovenská republika často nahrádzalo iné, menej oficiálne, slovenský štát. 26. októbra sa konali voľby prezidenta. Voľba prezidenta republiky sa začína. Za prezidenta Slovenskej republiky bol jednomyselne zvolený katolícky kňaz Jozef Tiso. Po prehliadke čestnej stotiny odchádza prezident republiky, nadšene pozdravovaný jasajúcim národom, uliciami hlavného mesta do svojho sídla. Hlavným mestom Slovenskej republiky sa stala Bratislava, sídlo ústredných, vládnych, hospodárskych, kultúrnych úradov a diplomatických zastupiteľstiev. Existenciu Slovenskej republiky, nového štátu na mape Európy, uznalo 27 štátov vrátane svetových veľmocí, okrem USA. Blahoprajný telegram Hitlera Tisovi k zvoleniu za prezidenta. Prepadnutím Poľska sa začala druhá svetová vojna. Do bojov sa zapojila aj slovenská armáda. V roku 1940 sa vojnové udalosti presunuli do západnej Európy. Porážkou Francúzska sa skončila tzv. Blesková vojna na západe. Rokovania v Salzburgu ukázali, aký bol skutočný vzťah mocného Nemecka k Slovenskej republike. Hitler nariadil Tisovi, aby urobil personálne zmeny vo vláde. Musel odstúpiť Ďurčanský
a jeho dva kľúčové ministerské posty obsadili Vojtech Tuka a Alexander Mach, predstavitelia radikálno-fašistického pronemeckého krídla vládnúcej ľudovej strany. Tuka sa stal ministrom zahraničia, Mach ministrom vnútra a hlavným veliteľom hlinkových gárd. Do politickej praxe sa snažili zaviesť princípy národného socializmu. Pristúpenie k paktu troch mocností, tzv. Osy, znamenalo pre Slovenskú republiku koniec akýchkoľvek nádejí na nezávislosť. Tuka bol na vrchole moci. Konzervatívne, klerikálne krídlo strany na čele s Tisom sa dostalo do defenzívy. Hlavného mesta Slovenska defiloval roľnícky ľud bratislavskej župy pred predsedom vlády a ministrom zahraničných vecí, profesorom doktorom Vojtechom Tukom. Hospodárske a sociálne pomery na Slovensku boli stabilizované. Výsledky hospodárskeho napredovania sa každoročne prezentovali na Dunajskom veľtrhu, na ktorom sa okrem domácich zúčastňovali aj zahraničné firmy, predovšetkým nemecké a talianske. Pán prezident republiky prijal v nástupnej audiencii nového vyslanca splnomocneného ministra Veľkonemeckej ríše Hansa Ellarda Ludina. Vyslanec Ludin po audiencii v rozhovore s Tisom poznamenal, že slovenská otázka má pre Nemecko dôležitú propagačnú hodnotu. Poskytuje Európe dôkaz, že aj malý štát sa pod ochranou Veľkonemeckej ríše a uprostred vojny môže venovať vlastnému hospodárskemu rozvoju. Malý vzorový štát viazali k mocnému tútorovi dohody strategického vojenského významu. Nemecko sa pripravovalo na vojnu proti Sovietskému zväzu a potrebovalo bezpečné zázemie. ...22. júna sa začal útok hitlerovského Nemecka na Sovietsky zväz. Na druhý deň vyhlásila vláda Slovenskej republiky vojnu Sovietskému zväzu. Jednotky slovenskej armády v počte 60 000 mužov vstúpili na jeho územie. V bojoch pri ukrajinskom Lipovci utrpelo slovenské vojsko veľké straty. Slovenská republika vyhlasuje vojnu Anglicku a USA. V zápätí prikročila k riešeniu židovskej otázky. Začali sa prípravy na násilné vyvážanie Židov, ktoré vyvrcholili v roku 1942. Mimo územia štátu bolo vyvezených 58 000 osôb, 2/3 židovského obyvateľstva. Jedna z najsmutnejších kapitol existencie Slovenskej republiky bola zdôvodňovaná vnútornými záujmami štátu.
Prijatím zákona o Hlinkovej ľudovej strane nastáva zmena pomeru síl. Nastolením vodcovského princípu v zmysle hesla jeden národ, jeden vodca, jedna strana preberá iniciatívu Tisovo konzervatívne klerikálne krídlo. Veľká časť tukových prívržencov prechádza na stranu Tisa, medzi nimi aj Alexander Mach, veliteľ Hlinkových gárd. Prísahám, že verne budem plniť rozkazy nadriadených, a radšej padnem, než by som zradil túto zástavu. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Noví vojaci odchádzajú na východný front, aby vystriedali svojich frontových druhov. Stav slovenskej armády sa postupne redukoval na 18 000 mužov. Nemci nepovažovali slovenskú armádu za plnohodnotného spojenca, ale jej nasadenie na východnom fronte propagandisticky využívali. Využívajúc vojnovú konjunktúru, Slovenská republika ekonomicky napredovala. Do Tretej ríše smerovalo takmer 70% slovenského exportu. Štát, stojaci mimo vojenských operácií a bombardovania, sa stal dôležitým miestom na výrobu vojenského materiálu. Dostatok pracovných príležitostí odstránil nezamestnanosť. Zvyšovala sa životná úroveň obyvateľstva aj kurz slovenskej koruny. Slovenskí národohospodári na čele s guvernérom Národnej banky Karvašom sa snažili vymaniť slovenskú ekonomiku zo závislosti na Nemecku, čo sa im napokon aj darilo. Aj takúto podobu mal život za vojny. Slovenská kultúra sa nedala spútať oficiálnou ideológiou štátu. V daných podmienkach si zachovala veľkú mieru nezávislosti. Výtvarný život fungoval v rámci pravidelných výstav, ktoré navštevovali aj čelní predstavitelia štátu. Okrem bratislavskej vznikli v Martine a Prešove dve ďalšie profesionálne divadelné scény. Umelci dostávali štátne objednávky. Vzrástol počet vysokoškolských poslucháčov, ako aj počet vydávaných knižných titulov. V období Slovenskej republiky vychádzali diela popredných básnikov a prozaikov Smreka, Kostru, Urbana, Švantnera, Zgurišky a ďalších. Každoročne boli udeľované štátne ceny za významné umelecké diela. Udelil štátne ceny akademickému sochárovi Jánu Koniarekovi, dramatickej umelkyni Olge Borodáčovej, dramatickému autorovi doktorovi Ivanovi Stodolovi a hudobnému skladateľovi Alexandrovi Mojzesovi. Rok 1943 znamenal obrad vo vojne. S obavami a stále častejšie sa uvažuje o jej možnom konci. Vojaci Slovenskej republiky, vstupujeme do 5. roku našej samostatnosti
a tým aj existencie nášho vojska. Účasť slovenskej armády na vojne. Vojaci slovenskej armády sa vracajú z východného frontu poznamenaní trpkými skúsenosťami. Národ slovenský, obetujúci životy svojich synov, svoju slobodu národnú a štátnu samostatnosť hodnotí nadovšetko a preto sa jej nezriekne, lebo by sa dopustil pekelnej zrady spáchanej na vyliatej krvi slovenskej. Koncom roku 1943 boli z frontu stiahnuté posledné jednotky slovenskej armády. Vojenské prehliadky si ešte ponechali svoj slávnostný ráz, z tribún sa však vytrácajú gardistické uniformy. Namiesto nich si štátni hodnostári obliekajú fraky. V mase defilujúceho vojska sa častejšie objavujú vojaci pracovných služieb. Na vojakov sú ochotní hrať sa už len deti hlinkovej mládeže. Naši najmladší vojaci čítajú dôležitú vyhlášku v tábore hlinkovej mládeže v Párnici. Všetci bez rozdielu sa dostavili na odvody. Oddiel pred odchodom na front. Posledné stretnutie Tisa s Hitlerom. Front sa priblížil k hraniciam Slovenskej republiky. Civilné obyvateľstvo začína na vlastnej koži pociťovať následky vojny. Na rafinérie v Bratislave a Dubovej dopadajú bomby. Vzrastá počet obetí z radou civilného obyvateľstva. Režim nebol schopný nájsť východisko z danej situácie. Cestu ukázal protifašistický odboj, ktorý vyvrcholil 29. augusta vyhlásením povstania. Vláda odpovedala vyhlásením stanného práva. Slovensko začali obsadzovať nemecké vojenské jednotky. Tu, v Banskej Bystrici, vyvrcholila politická a osobná tragédia prezidenta Tisu. V roku 1945 nemala Slovenská republika ako satelit Nemecka reálnu nádej na ďalšiu existenciu. Vojna sa chýlila k záveru. Porážkou nacistického Nemecka a medzinárodným uznaním Československa Slovenská republika v tejto podobe zanikla.